predstavíme ďalší cvik, nazýva sa Good Morning s gumeným expanderom. Tento cvik sa dá precvičiť aj doma, ale taktiež aj v posilovni. Tento cvik je na posilnenie svalov spodného chrbta, glúteu a hamstringov. Tento cvik je dobrý taktiež aj na regeneráciu a posilnenie slabín. Môže sa uskutočniť ako špeciálny tréning, prípadne na konci tréningu v rámci regenerácie. Na tento cvik potrebujeme gumené expandery, je viacej druhov, ja používam väčšinu modré bandy. Tak a prevedenie tohto cviku je nasledovné. Postavíme sa obidvoma nohami na gumený expander. Pozrieme, či pekne uložený rovno, hlavu takto zasunieme. Nohy sú mierne pokrčené, ale nie sú teda vystreté, ale iba mierne pokrčené. Hlava hore. Pomaly ideme, podržíme a opäť dole trvane vystretý. Tento cvik taktiež môžu vykonávať aj ženy. My by som porúčal s menším expanderom, s menším odporom a technika je taká istá. Ukážem vám teraz aj spredu. Takto, nohy máme na expanderi. Hlava hore, chrbát vystretý, je pokrčený a ideme. Tak, to je dnešného tréningu a prevedeniu cviku všetko. Na budúce si predstavíme aj ďalšie cviky s gumenými expandermi.